Je vôbec možné, aby sympatická učiteľka Dagmar surovo zmlátila o hlavu vyššieho žiaka? Nie, ani som sa ho nedotkla. Žiak spáčil, bol v kabinete a z kabinetu vyšiel dobitý. Na oko takmer nevidel a pri každom pohybe si držal rebra. Ak by spáčil bol v tom kabinete so mnou, tak neskončilo by to jedným onokom. Bola pošpinená moja učiteľská čest. V prvom rade bolo pošpinené dobré meno našej školy. Súdna sieň. Dnes o 17.55 na Wow.